máme perfektné auto. Super. Čiže ešte nemám nič. Ja ešte nič. Ja som v pyžame. Teba čo zaujíma iné nič, lebo máš kufrík. Ale ja nie som vôbec zbalená. Ani ja nie som zbalená. Dobre, kde budem ja sedieť? Tu vzadu bude to samé. Tu budeme. Brr. Tak nič. Aké máš pocity? Veľmi dobré. Už teraz, keď vidím to auto, úplne super. Wow. Teraz sa začínam tešiť. Lebo žltý šoféruje. Môžem byť DJ? Môžeš, kľudne. Ty budeš zase vzadu, nie? Ja, Si bola predu. Vyjadri sa. Dobre. Aké máš pocity? Ja som na dovolenke. Vedel, že takto mohla som navariť na piesť čeličo. Budeš sa aj kúpať v mori? Nebojíš sa žralokov? Tak je dobre. Jak vyzerám v tých okuliároch? Meškou. Fú. Máte topánky do vody? Aj my máme jaký bordel. Fakt? Ale to nevadí. No, všetky. My nemáme topánky do vody. Aj má, aj všetci máme ešte. Tebe na čo toto Všetko aj na piesku ti bude horúco. Však máme šlapky. Uvidíte. Keď sme boli minule, nie? Hovorím, nekúpime tu, ale som našla, ešte z minulého, teda keď My sme máme boli. topánky do vody na chate. Ale to sú, vieš, aké? 32 moje ešte. Nevadí, ale nás. Ideme spraviť hotdogy. Unesené. Zas rozprávaš ako Janko Tribula. Ale dobre, tak sa teším. Martinka mi kúpila mačku. Ideme po niekoľkých rokoch, ale pozerala som to, asi nie je, že 2022 sme boli v Taliansku. Vážne? 4 roky sme neboli, vlastne 3 roky sme neboli nikde. Ježišmária, ako sme to Ja mohli som bola. prežiť. No ty si bola, no, ja som doma sa. To som nepovedala. Prestaň, robím vlog. Ideme. Je 3:45. Aký je deň? Pondelok. A tam je žolty. A ideme baliť veci. A ideme. Vyjadri sa, ako sa cítiš? Dobre, Tešíš sa? áno, Kde budeš sedieť? vzadu. S kým? Ideš teraz dozadu? S vami. A ja teraz kam mám ísť? Do stredu. Ale že tam bude malý Tomáško. To je... Vlog update, nachádzame sa na diaľnici. Boli sme cikať. Áno, boli sme cikať. Podarilo sa nám 200 forintov od nás stiahli. Krát 5. Vlog. Čo si vyšlo? Sú 4 hodiny ráno. Ach, bože. A sme 20 km od hraníc. Čiže úspešne sa blížime do nášho cieľa. Vyjadri sa. Ja som zaspal som ako drevo. Spal som ako drevo. Nechaj, on si musí kúpiť novú. To tam je. Vyjadrite sa do vlogu. Tak nie. Dobre. No. Daj toto dole, nechodia vody.
ukáž, ako sa tešíš na dovolenku a úsmev veľký. Idem dať to kúrenie na mene. Ne, pozri, Ariť mi tu vytrčí. Ukáž, ako sa tešíš. A ty sa ako tešíš, láska? Neukáže. Dobre. Vlog update. Stop. Very, very. Wait a minute. Nie, bara. Toto je ono. A Teraz Vlog ste update. vyberali. Sme tuto. To by ste mali vedieť, čo kam ideme. Taká ústa Ja mám len cesta. Daj si to, páňočku. Blízkalo sa, Ninka. Tam sa blízkalo aj tam. Poď sem, daj ručičku, nie že staneš. Update. Máme plné vačky mušli a teraz tu je jedna potenciálna mušla, pre ktorú ide pán Brosky. Be careful, don't fall in the water. Don't fall in the water. Prečo? Aha, počkaj, mám jednu. Aha. Show me. A tá nie je pekná. Tam niečo žije? To bola krabia ulita. Fuj, to nerob. To nehaj. Poď pre toto. Tuto. To už nevidím, ale... Tuto. Tu? Tu, nie, tuto bližšie ku mne, ten kameň žltý. Tam. Presne ten. Tam niečo žije. Nechcem mať kraba v gaťoch. Jak sa ti tam zapáčilo v tej vode? Tu je taký... Oh my god, jaký dobrý záber, aha. Teraz keby mi tam padne mobil. To je veľmi cinematic. Dobre, pošlem snap. Ale to nie je dobrý nápad, bolší, keď si volal Šolci, videl som ti auto tu na. No. Old money. Nakupujeme. Ešte. Limet. Ešte raz. Ešte mám stupňovať. To je orientačný bod galéria na Poď tuto, poď pozeráme. Aha, pozri toto. Aha, urob už je kuku. Kuku. Ahoj. Nie, nedaj mu tam proste kuku. Aha, kuky, kuk. Nevyberaj všetkých. Ono. Aha, pozri, kuku, urob mu. Kuku. Hrady nebezpečný, to sa nikdy nepáčilo. Pohýbal si ho. Aj tu si poštípaný, aj na chrbáte, ani si to Tak je nechytaj. tam komár. Fíha, jaké škaredé. Zakývajte. Hello.
Jo, jo, jo. Že som unavená. Dneska nie. Povedz, kam ideme. Ja ani sama neviem. A myslím, že ani ty to netušíš. Povedz, kam ideme. Dobre, whatever. Ideme na rajskú pláž. Je skoro 11 hodín. Je to, že 30 minút pešo. Asi sa čo uvarím. A sú strašne pomalí. A jo, je mi to jedno. Ja idem. A ty tiež. Ideme. Čo kúpkať. A zobrala som aj tú onu do vody, čiže môžeme spraviť aj tam vlogisek a fotky. Koľko môže byť stupňov? Neukazuje vám to? Tak 200. Tak zostaň tu u nás, keď bude na linci, budú ťa hľadať sami. Hell yeah. Nebo prosím. Okay, I'm back. Som v pohode. Tu je voda. Počkaj, ja spravím také, že... Dobre, prečo sme v polke mora a je tu taká teša? Čo majú? Také koktejly. Jak mám vlastne? Ja mám jak vlasy. Tak oni, Elvis Presley. Ja tam nedáva, ja nie som ani namalovaná, ani nič. Vlasy. Ja mám Elvis Presley vlastne. Povedz, čo máš. Mám heka s hranolkami. Luky, povedz, čo máš. Také malé rybičky. Ty čo máš? Povedz, čo máš. Krajčinky. Máš čo? A tequila sunrise. Drumstick. To už je zle s tebou. A ja mám, že chobotnice cestovinky. Jom. Si povedal, že to dáš. Vyjadri sa. Že mohla by si sa trošku srať s Tomím, aby si bola užitočná aj pre nás trošku. Ďakujem. No toto môže zavesiť. Ja sa vyjadrím, že... Na blúk. Čo to je? že... Prečo? Tady je nebo iný. Najkrajšia Sedíte na zadku. Prečo nejdete s deckami? S deckami sa hrať, prosím. No budem spať. A papala som. Preto som sedela na zadku. A koľko stála tá kocka? 7 eur. No, 7 eur, chápete to? A čo? Som na dovolenke. Log update. Nachádzame sa v aute. Linka spievala si spievankovo. Áno. Spievala som si spievankovo, lebo tu ide spievankovo, tak si zaspievam. A ideme na takú peknú kamienkovú pláž, to aspoň dúfam, neviem, to je pre mňa prekvapko, neviem kam ideme. A
tam asi. To nás všetkých baví. Stále super a nič nás nebaví. Separ je lepší jezdec. Zábava a šatenie, to nás všetkých baví. Stále super a nič nás neunaví. Jak máš nohu? Rika. Nie. No dobre, chceš či nechceš? Máme. Daj deti. Prečo? Musím ho kameruj. Vlog update. Lepšie situácie. Nevadí, mám záběr. Nákupík. Čo je tu napísané? 5x110 ml. To je iný. Nechám ju tu? Chceš Tam. vedľa maminky sedieť? Alebo... Vlog, rýža najlepšia. Luky sa posunia. Ale neviem vystúpiť. Olivy, nelúbiš? Počkaj. Ja ti chcel nabiť. Nelúbiš? Ja ľúbim všetko. Ale pozor, aby Yummy, nepadlo yummy, pod- yummy. Čo? Pekne, papaja nahní sa. Juj, aj na pečteku ťa poštipol komár. Ja som celý Tuto no. doštípaný. Ale tuto no. Natrieme potom, Preto dobre? Ja som máme celý doštípaný, maj, takže mňa ani Odtiaľ to nečuduj. si ber, takto Tomáško. Takto si to otoč a takto otoč. Ja viem. Dobre, tak. Chudák babka. Snáď. Neviem, papali sme. Mala som banána z plívky. Mal som grillovanú hobotnicu. Hej. Tak vyzerám. Fuj. Fuj. Say something, I'm giving up on you. Okay, anymore? What do you do? What I do? Sure. I don't think I get it. I'm gonna name what I do.
Oj! I don't like this. Uj, ty si vstúpila normálne do oného. No čo? Chodil som mimo celého mesta. Aj ty si tam vstúpil. Ja som to preskočil. Neviem. Ty si žumpa. Som žumpa. Som ja žumpa? Nie, ty si skočila do žumpy. Neskočila som do žumpy. Žumpa. Tápala si sa aj Ticho buď. Bavíme sa o... Nepotápala som sa v žumpe. Bez šnorchla. Ty si žumpa. Nepotápala som sa v žumpe. To je príjemné, ešte. Ale... Toto bude taký podtituloch k tomuto videu. Brutálne. Žumpa. Bravčovi. Gdzie je? Gdzie je? Co to działa? Oh my god. Ideme chytať chobotnice? Fuj. Vyzerám ako babka proste. Ale áno, vyzerám totálne ako babka. Upratovačka. Oh, okay. Woo! Jaký studený prúd. Toto je... Čo to je? Kreveta? Toto je tá whitefish, zemiačiky. Toto neviem, čo je. To je boiled cabbage, zeleninka a tu sú nejaké ryby. A toto sú, že chobotnice. Čo na to povieš? Zjeme to? Ty to zješ. Takže nespal som až toľko toho. Do you ever feel like a plastic bag? Ja som strašne plná, strašne unavená. Posledný deň. Jojo. Počastie. Preskočil Almy. Počkaj, tam bola.
Prestaň, budeš na YouTube. Fakt budeš na YouTube. Budeme na YouTube. Negro. To či by A jak ste sa vám to jo. nelúbilo? Čo spravíš s takýmto obrovským burgerom? Luky, Predáš. ja sa pýtam. Luky. Ale normálne. Ja sa nebudem vyjadrovať, lebo... Čo tam, si bolo truska? Čo máš, hamburger? Aha. Wow, aký pečný. Vjerojatno negdje možda što plaća. A dotle ideš vanda, ja ću ti opet treći. They told him, don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in Ja your som eyes, fotila foťák, their words are vlastne ja som really clear. nefotila. So beat it, just beat it. Vyujeď si mozog. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So beat it, but you wanna be bad, just beat it. Beat it, don't want to beat it, beat it. Sme na úrok. Sure, I'm fucking gonna shove like that. It doesn't matter who's wrong or right. Just beat it, just beat it, just beat it, just beat it. They're out to get you, better leave while you can. Don't wanna be a boy, you wanna be a man. You wanna stay alive, better do what you can. So beat it, just beat it. You have to show them that you're really not scared. You're playing with your life, this ain't no truth but dare. They'll kick you, then they beat you, they'll tell you it's fair. So beat it, but you wanna be bad, just beat it. Beat it, don't wanna beat it. Show them how fucking gold is just right. It doesn't matter who's wrong or right, just Guten Morgen. Teraz sme sa zobudili. This is our last day here. Ideme dole popať. Máme 40 minút, aby sme tu zmizli, takže aby sme ísť. Koľko je hodín? 8, 14. Sám zakvoríme. Zdá sa, že je všetko ako má byť. Vo vzduchu cítiť jasný deň. K oblohe stúpa pomalý dym. Hostia prídu o 5:00. Vstup bez vážnych názorov. Dnes sa budeme zabávať. Poďme blúdiť záhradou, kým noc neskončí. Dnes budeme dýchať ten najlepší vzduch. Nech nás hlava nebolí, len z príjemných vecí je veselý duch. Po nás mesiac zahorí. Sme skoro doma, aký máš pocit? Sme skoro doma. Aký máš pocit z dovolenky? Jo, Čo sa ti páčilo najviac? ja netreba do Donska. A čo sa ti páčilo najmenej? Ty máš aké pocity?
len. Hej. Ako to hodnotíš? 10 rokov. Tak to je. Stačí. Ty čo? Čo sa ti páčilo? Stále napravo. A najmenej? Sa mi nepáčilo nič. Nič sa ti nepáčilo? Nič najmenej. Brosky, ako to hodnotíš? Prežil si s mojou rodinou týždeň. Aké máš z toho pocity? Už mi bude viac. Aké máš z toho pocity? Ja to hodnotím tak, že bolo to dobré. Mohlo byť trošku menej názorov. A niečo tu strašné. Nesmrdí ako zadok, že sa nepokázal. To nie sú tvoje nohy, brusky. Nie, to fakt nie sú tvoje nohy. No, ja dám 12. Taký to je sám. Tu ideme na safari. Profi, jablčko. Nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac hasne. Zdá sa, že je všetko ako má byť. Vo vzduchu cítiť jasný deň. K oblohe